zase som v lese. A zase na zlej ceste, ktorá pripomína rýchlostnú skúšku, niečo pre pretekárov. A ešte k tomu aj začalo pršať. Ja viem, že možno by ste chceli takéto auto vidieť v meste, ale na druhej strane ja musím brať ohľad na ľudí, ktorí majú v tom hľadáčiku výberu SUVčko s takýmto vysokým podvozkom. No ja si nedokážem predstaviť, že niekto sa s takýmto autom zavrie do mesta. Že si nevyrazí občas do prírody na tieto rozbité cesty. Že nepôjde do blata, že nepôjde stúpaním, kde to bude šmýkať a že niekto nevyužije pohon všetkých štyroch kolies. No poznáte niekoho takého? Vítam vás pri ďalšom našom teste. Vítajte v lese. Ďakujem za to, že sledujete Garáž TV. A dnes vám predvediem Volvo XC40, európske auto roka 2018 a auto, ktoré strhlo pozornosť, ale dokonca aj moje sympatie na svoju stranu. Momentálne idem na Pleše, ktoré sú nad Podkonicami. Ak to tu nepoznáte, je to blízko Banskej Bystrice a Banská Bystrica je na Slovensku. Viem, že v tej hmle to možno nevidno, ale je to krásna cesta. Ak niekedy nebudete mať čo z dlhej chvíle, alebo chcete ísť na náučný chodník, alebo na cyklotrasy zaujímavé, alebo navštíviť malú krížnu, čo sú vlastne Pleše, so svojím 360-stupňovým výhľadom, no nie teraz, tak potom rozhodne odporúčam túto cestu. Možno nepotrebujete na ňu až takú svetlú výšku, ako má Volvo XC40, ale je dobré mať tu auto, ktoré je predsa len vyzbrojené do ťažších podmienok. A čím ma zaujala XC40? Tým, že je tuhá. Áno, váži skoro 1700 kg v tejto D4-kovej all-wheel drive verzii, ale to auto je naozaj hutné. Niečo takéto by som od Volva čakal. Možno som nečakal od Volva, a to v pozitívnom zmysle slova, že bude dobre vybavené do ťažších podmienok, na zhoršenú trakciu. Vlastne vo Švédsku je veľa snehu. Len nejak mi to prišlo, že toto sú módne SUVčka a že to nie je to práve orechové v zmysle istého úžitku. Keď si predstavím možno Suzuki alebo nejaké iné autá, tak vždy od toho čakám v prvom rade nejaké užitočné vlastnosti pre rodinu. Mám tu 8-stupňový automat, mám D4-ku, 190 koňovú, 400 Nm. To znamená, takúto konšteláciu 8-stupňovej prevodovky a pohonu máte od 40 000 €. A toto auto stojí ešte viac. Ale vidím, že to auto nie je len do mestských ulic. A preto som ho sem zobral. S ľahkosťou vychádzam stúpaním. Tým, že tá prevodovka má meničový technický základ, tak dokážem chvíľku na nej visieť bez problémov. A ten výjazd na cestu je trošku taký ťažší. Testoval som tu Amaroka v zime a s tým som musel vyletieť hore, lebo však tu bol ľad. A teraz tu je vysoký asfalt a ja dúfam, že to tá svetlá výška zvládne. A hlavne také ľahké kríženie pri výjazde hore. To ani nezaváhalo. A pritom mám tam dynamic režim, ktorý skôr ide tak akože ostrejšie. Dobre, nechytil som podvozok. Ten dynamik som si zvolil hlavne kvôli prevodovke, pretože na bežných cestách, keď nemáte veľké stúpanie ako tu, mi bola lepšia v komfortnom režime. To je tu. Ale vždy, keď som prišiel do takejto zákruty v kopci, tak som brzdil. Je to taký vracáčik dohora. A niekedy mala až príliš nízke otáčky a potom na záver podradila, keď som vyšiel hore. Čiže zmena tých režimov je evidentná, niekedy viac pasuje dynamik, to hneď na plyn doslova vystrelilo a som cítil tých 400 Nm, ale obyčajne na bežných cestách mám naozaj režim komfort. A komfortný, nielen tuhý, je podvozok, pretože sú tu 19-palcové kolesá, myslím 235x50R19 a na nich je to úžasné. A ešte jednu vec si môžeme teraz ukázať, je tu hmla, snáď tu nikto nejde. K tomu pridám na tejto ceste a teraz pred odbočkou akože plné brzdy na ABS-ku. Poviem vám tak, nepoznám veľa SUV-čiek, ktoré majú takto dobre nastavené ABS. Že na tom štrku, ktorý je rozsypaný na asfalte, to nezačne panicky naťahovať brzdnú dráhu. Toto sa mi veľmi páči, čiže ak to zhrniem,
podvozok a jazdné vlastnosti na rozbitej ceste sú na tomto Volve výborné a XC40 sa hodí aj na zlé cesty. Stále uvažujem nad tým, či pôjdem prekrížiť nápravy alebo nie. Napokon XC40 má aj špeciálne off-road režim, takže by si to aj zaslúžila. Ale skôr sa vrátim k téme z úvodu videa. A to sú užitkové vlastnosti prémiového SUVčka. Pretože je tu prémiová cenovka, aj tá prípadková výbava stojí toľko, čo u prémiových aut. Ale mňa na tom najviac zaujali užitkové vlastnosti, aké je to auto v praxi. Vo všetkých detailoch. Napríklad zoberme si už len také otváranie prednej kapoty. Dobre, dizajnovo tá je takto zapustená až do blatníkov. Je to taký Range Rover style momentálny. Ale neviem, prečo tu nie je tá vlajočka, vysočka. Mne sa to páčilo, keď tu trčal ten švédsky odznak gumový. To bolo krásne a hlavne také pekné. Možno aj za to sa pripláca, neviem. Ale to zdvíhanie kapoty. Úplne jednoduchý systém a tú ruku tam šlahnete na prvý krát. Pokiaľ ide o odhlučnenie motora, je podstatne lepšie než vo Volvách predchádzajúcich generácií, kde bol ten 5-valec. A je to možno niečo na úrovni aj tej XC60, čiže ten komfort jazdy je výborný. A v noci tieto LED svetlá svietia výborne. Tá akoby pohyblivá funkcia je dosť viditeľná, ako to chodí, alebo ako by tieňuje, ale páči sa mi ich svetelný účinok. Ale poďme možno k veciam, ktoré ocení bežný motorista alebo motoristka v meste. Klasický čierny plast na spodu, predný previs je pomerne krátky, aj pri tých vyšších obrubníkoch to nechytíte. Toto je výborná vec. Tiež aj tie veľké kolesá majú istý význam, ak je tam aj istá dávka pneumatiky, čiže je to aj komfortné, aj to dobre brzdí, zatáča. A pozrite na to masívne oplastovanie dole. Ja viem, že už to je taká obohraná pesnička, ale jednoducho z praktického hľadiska je to fajn. Nehovoriac o tom, ako sa do XC40-ky nastupuje. Okrem Seatu Ateca je to ďalšie SUV týchto rozmerov, ktoré ponúka tak fantasticky využitý vnútorný priestor vzadu. Najmä ak to porovnám s X2 alebo možno aj X1, to nastupovanie, sedenie sa mi zdá fajn. V ktorom aute máte takto vysoké operadla vzadu? Jednoducho, mne to prečinieva ponad ramena, ako viete. Trubu mám ako normálny človek. A bol tu aj Šulko. Ja si myslím, že toto auto môže odviesť aj nevestu na svadbu. Jednoducho, ten priestor je tam vzadu značný. A pri tom zatváraní dverí, chtiac, nechtiac, je to taká prémiovka. Batožinový priestor bol vždy domenou Volva, čo sa týka dobrých a praktických detailov, ktoré tu nie sú iba na efekt. Napríklad, zoberte si to rozdelenie batožinového priestoru touto doskou. Čiže ak tu mám takéto bežné malé veci, aby mi pri brzdení nelietali dopredu, dám si to takýmto spôsobom, viem si to tak teda predeliť, alebo potom viem urobiť to, že si to dno vystriem. Všetko je robustné. No a ešte okrem toho, aby som nezabudol na jeden z podstatných detailov, tak takto sa dajú sklápať parádne tie zadné operadlá, bez toho, aby sme museli ťahať za nejaké páky. Troška elektroniky tomu nezaškodí. No a čo sa týka tej výbavy, v tej, ktorú testujeme, je aj príplatkový keyless. To znamená, ten funguje tak, že za túto plôžku to zamknem a hmatom odomykám. Čo sa mi páčilo oproti iným autám, ako to funguje v daždi. Jediné, čo je také zvláštne, trošku ten zvuk je teda poriadny, keď sa to odistí. Ako keby ste odistili transportér. Interiér si vychutnajte bez mojej prítomnosti. Jednak by som iba konštatoval, že prahy dverí sú dobre prekryté a na druhej strane tento interiér hovorí sám za seba. Takto to vyzerá, ak sa pekné spojí s užitočným. Volvo XC40 je rodinne príjemné, vzdušné a napríklad označenie audiosústavy Harman & Kardon je tu oprávnenie. Totiž audio dobre hrá a to aj bez basových reprákov vo dverách.
Zrejme ste už počuli o háčikoch a čalunení odkladacích boxov, ktoré dostali Volvo do médií. Ak má niekto zaplatiť za auto viac peňazí, tak nech to potom takto vyzerá. Jedinú vec by som však okamžite zmenil. Páka prevodovky. Tvar má dobrý, akurát na prepnutie medzi režimami D a R potrebujete taký dvojklik. Neutrál a Dčko. Nejde to priamo. Bol by podľa mňa hriech nevyskúšať XC40-ku v teréne, hoci vám pripadá ako meská. Má aj offroad režim, ktorý si treba vždy zapnúť aj po naštartovaní, keď ho chcete, pretože automaticky to ide do komfortu. V offroad režime sa super dávkuje plyn, automaticky sa zapína zjazdový asistent a tá štvorkolka má inú charakteristiku. To znamená, tým, že ten podvozok je tvrdý, klasický SUV-čkový, tak ja ho takto prekrížim, kolesa idú hneď do vzduchu. A teraz si ukážeme, že keď dám spiatočku, tak hill holder ma podrží, až keď dám viac plyn, tak vtedy sa to pustí dopredu. A pozrite, začne to ísť ľahko, až sa mi za chvíľu začne pretáčať jedno z kolies. Teraz by mohol dojsť ten moment. Ja len trošku viac pridám a zaberie to pribrzdením kolesa. A dobrá je tá mapa plynového pedálu. Myslím si, že aj menej zdatný vodič by vedel dobre riešiť niektoré situácie. A tým, že je ten rázvor krátky, tak prejdete aj pomerne veľké nerovnosti. V pohode a hlavne previsy sú v tomto SUVčku také krátke. A čo je dobré, keď idete aj po lúke alebo dole kopcom, tak nie vždy je tam ako ten zjazdový asistent. Ale keď uberiem plyn, tak to auto mi brzdí motorom. Ja som si tu vymyslel ešte jeden akoby extrémny výjazd k chate. Toto je extrémny výjazd. Najviac ma na ňom trápi ten uhol, pod akým treba výjsť na cestu. Takže ja trošku tu aj na to pridám, lebo s letnými pneumatikami to nie je sranda. A teraz to nesmie ísť dozadu, spadnúť. Fú! Tak som rád, že som si toto vyskúšal, aj keď ten pocit, keď to tak stálo na tom, a to je na tomto výborné, že ten automat ma nesklamal, že by sa to posunulo dole, jednoducho som pridal viac plynu, netreba spanikáriť, dobre to fungovalo, až je škoda tohto auta do mesta. Toto Volvo XC40D4AVD Momentum nestojí málo, ale aspoň ma vyprovokovalo pozrieť sa do ceníka. Najlacnejšia prednokolka T3 má totiž takú výbavu, ktorá by obstála asi aj bez príplatkov, závisí na vašich nárokoch, ale mohlo by to byť. Má síce manuálnu klimatizáciu, ale nechýbajú napríklad LED svetlá s automatickým prepínaním diaľkových svetiel a iné drobnosti. Áno. Rádovo je Volvo XC40 drahšie ako niektoré rozmerovo podobné SUVčka iných značiek. Mám však pocit, že XC40-ka vytrela kocúra prémiovým konkurentom. Totiž nie je to len drahá hračka, ale má čo svojmu užívateľovi aj ponúknuť po praktickej stránke. A to sa dnes pri vysokých cenovkách často nevidí.